Čaute, čaute. No ľudia, dneska by som ukázal, keďže sa veľa ľudí ma pýta, ako sa dá farmiť zlato tak rýchlo, ako som spravil, napríklad som minul 50 000 zlata, mám momentálne 18 000 znova a to som skoro vôbec nehral. Dá sa spraviť za 5 dní hrania sa dá spraviť 60 000 zlata. Takže ukážem vám spôsob, ako na to. Toto je prvý z dvoch spôsobov, ktoré mám ako také overené, kde sa dobre farmí zlato. Takže pustíme sa do toho. Je to jednoduché, využívam ale Deluxko. Strašne dôležitá vec sú kocky, ktoré jedna kocka stojí 6 zlata. Z toho urobíte neuveriteľne veľa zlata. No, takže nakúpim si 180 portov. Čo nie je také hrozné, to máte 4000 nejakých 4 nejakých 4500, ak dobre ja tam no, asi aj, neviem 4000, 4 8, 12 16 no jo takže tak 4500. Matematika nepustí, dúfam. Ak som sa pomýlil, tak haha. No a pozrieme sa na nejaký čas, že koľko mi to bude trvať teda. A začneme. No. Skačeme na smrť Mortisa. Že ja mám tu 18. minúta 30. sekunda, keď začínam. Odhadujem nejaký 15 minút farmy. 18 636 zlata. Toto je dôležité. Už vidíte, 3 kocky. Už mám 6 feraky padajú, ako pozerám s rytierom. Na inferno, na pekle padajú vždycky 3 kocky, to znamená, že za 10 portov spravím 60 kociek. Okrem toho sa tu robia asi jedný z dvoch najdôležitejších, alebo jak to nazvať, veľmi dôležité jadra sa tu robia, to sú masívne a duchovné. Okrem nich sú ešte samozrejme drakenové, kryštalické a také ďalšie dôležité, ale jedný z tých fakt dôležitých, ktoré sú pomenej, sú duchovné a masívne a tie tu padajú hodne slušné. Takže vlastne padajú tu no len pokiaľ si dobre pamätám, iné tu nepadajú. Takže takto no. Času dosť, na zdravičko. Nie som veľký farmár, takže ako to nevydržím dlho pri tom sedieť a jednu a tú istú činnosť robiť. Týmto pozdravujem Gizeha, ktorý to dokáže. Samozrejme príjemné činnosti robím ráda dlho, takže... Každý si teraz predstaví to svoje. Niekedy sa stáva, že aj z týchto rytierov vypadne niekedy kocka. Ale na tejto obťažnosti sa mi toto nestalo. Tento jeho výbuch, čo tu dáva, tú otočku, neutekám preto, lebo dokáže mi ustať aj na Inferno 3, keď vedľa neho stojím, takže v tomto smere nie je žiaden problém. Nemusím tu nejak utekať, samozrejme padávam ešte 10 krát fragment pekelného prechodu. Takže je to výborná farma po všetkých stranách, či sú to jadra, či je to zlato, či sú to fragmenty pekelného prechodu. Samozrejme, že tam padnú temné, padajú tu... Jak sa volajú? Materi fragmenty, toľko tých fragmentov, keď aký kravín tu neje. Ja samozrejme bežím na okuliare stále, keďže mám ich trošku.
nejaké 3 minútky tu nabehá. V podstate, ak som to tak počítal, šikovnejší hráči by to mohli mať za nejakých 10 minút, 10 portov vyskakaných. Ja som teda trošku menej šikovný, takže ja sa s tým trošku babrem a odhadujem na 15 minút bežného hrania, takže taký priemerný hráč to do 15 minút a vyskakané. Vybehané, kocky nazbierané. Nejaké zlato padá mi aj popri tom, to sa dá pozrieť na to. Ja si to potom presne prepočítam, keď tak, ale nie je podstatné. Spravím ešte potom druhé videjko. Tiež nejakých 10-15 minút tam pobehám. Ukážem vám, že ako je druhá dobrá farma. Tá druhá dobrá farma je lepšia v skupine. Možno, že aj tu je to lepšie v skupine, možno, že to je rýchlejšie. Určite vám ako aj tým menej zdatnejším hráčom padne vhod, keď prídete tu väčšia skupina a rýchlejšie zhasíte s rôznymi bonusami skupinovými. Teraz prišla otázka, že či bude nové video z eventu, či som ho robil. Neviem, či by som tam ukázal, ako zabijem Balora za ešte ľahšie, ako keď zabijem toho tu na Morťáka. Takže vážne niečo ukazovať, neviem, čo stáva za 2,5 hodiny, bol event hotový. Kľúčikom mi hodne veľa dostalo, zarobil som tam aj tiež slušné zlato za to 2,5 hodinky, to je ďalší spôsob, že vlastne na týchto bossoch takisto do eventu sa dá pekne robiť. Ach, čo to je? Mortisa opäť čas smrti. Takže hlavne z tých kociek sa robí veľa. Výhoda Morťaka, prečo chodím práve na Mortisa, je to, že padajú kocky nielen z jedného bossa, ale zároveň ešte aj z toho draka pred ním. Neviem, odkedy je táto úprava, v podstate už je to asi dlhšiu dobu, čo som počul, ale ja som si to nejako, ja som z tých pomalejších, čo veľmi nehráva, takže som si to všimol až teraz. A na Inferno 3, keď sme behali na porty, tak padlo bežne tak, že 10 kociek za kolo, čo je extrémne veľa, len z bossa zabitého, čo trvá kvázi chvíľočku. No, čo sa chystá, neminie, chystajú nové runy, ktoré budú dané do opasku. Budú to nejaké bonusy pre skupinové skilly, alebo skilly pre skupinový bonus, čo ja osobne nevidím v tom veľmi logiku a hlavne budú pridané do opasku. Neviem, ktorý človek by si to dal do opasku, jedine ten, ktorý tam má miesto, keďže určite väčšina z vás tam bude mať runy na odolky. Takže tieto ďalšie runy, ktoré budú vytvorené, sú neskutočne zbytočné a zabierajú dole miesto. Čo mňa by potešilo, tak určite by ma potešilo, ak by tieto runy vytvorili nejakú tornu takisto, lebo je zase strašne veľa druhov run a zabiera to hrozne veľa miesta. Takisto torna by ma potešila na esencie. Tých esencií mám, neviem, 6 strán zapratané. Ja nerozumiem, prečo nevytvoria takéto jednoduché veci, ktoré by hráčom vážne pomohli. Radšej budú dávať mágom škody na ľadovku na 70%, potom to zase vrátia na 30%, alebo Huntrom výbušné šipy vlastne opravili pred rokom, že by nevybuchovali len tak na konci vlastne ich dráhy. Pred rokom to zmenili, teraz to znova vrátili, zase vybuchujú na konci dráhy a čo som počul, tak sa chystá znova úprava toho a tieto šipy znova nebudú vybuchovať na konci dráhy, len keď zasiahnu cieľ. Takže je to vcelku komédia, čo ten Big Point robí a pochybujem, že niekto z tých tvorcov tej hry aktívne hraje túto hru. To, že si pobeha s postavičkou halabala, je tak frajer, haha, hihi, dobre, ale nerozumie sa tejto hre vôbec ako hráč. Možno sa rozumie ako creator, ale určite nie ako hráč. Je tu strašne veľa vecí, na ktoré mám miliardy nápadov, ktoré by som ako vedel odporučiť, vedel by som im poradiť, že čo a ako by sa mohol zmeniť, ale je to, s Big Pointom nie je komunikácia. Napríklad nerozumiem, prečo Huntrom poznižovali tak radikálne cooldowny, prečo napríklad ich vlci stromček majú zredukované zo 60 sekúnd na 50 sekúnd, prečo majú tak rýchlo sprint, prečo majú, ja neviem, 12 sekúnd na vtáka, čo vypúšťajú,
oni si to s ďalšími runami a s ďalšími vecami dokážu brutálne vyredukovať a to v podstate lietajú neustále tieto veci. Oni majú permanentný adrenalín, permanentné skilly, neustále. Keď im znižili tých veľkoh obyčajných, prečo nám napríklad neznižia zastavu na 50 sekúnd, hej? To si tiež môžem povedať, prečo dnes sú takéto úpravy u všetkých klas. Dobre, trpazlíkom vyredukovali spotrebu esencie na dejličkách, alebo niečo také. To sú veci, ktoré sú úplne v pohode, alebo nejak extrémne nezasahujú do hry a pomôže to tým hráčom. Ale keď upravujete už cooldowny, to je trošku citlivejšia téma. Keď upravujete škody damage, ako upravovali mágom, zase, trpazlíkom zase upravili rýchlosť tej raketky, čo hádže, čo rozbíja armor. A to je tiež úplne extrémne, keď ani neviem, že sa niečo stalo a zrazu on dve rany. To bolo akože raketka, ktorá preletela cez pol mapy, ktorá ma trafila, neviem, jaká špeciálka za nejakých 200 tisíc. Výborné, ani som nestihol zareagovať vôbec bez šance. Takže, neviem, no. Upravovali rázovú, no, seismickú vlnu, tak, že by sa neaktivovala, keď nezasahnete ako nepriateľa. Ja vôbec neviem, že by som niekedy to tak niekedy aktivoval, že si zapnem seismickú vlnu, alebo teda boostu zo seismickej vlny z Q7 setu. Tým, že hodím niekde do prázdna, to vôbec netuším, že to tak sa dalo robiť. Ale to, že niekedy zasiahnem toho nepriateľa a nedá mi ten boost, tak to neopravíme. Samozrejme, pomáhať, to je... Neviem, nerozumiem Big Pointu, neviem, čo sa snažia spraviť. PvPčko je totálne nehrateľné, čo sa týka oboručiek, všetci sa snažia ísť na jednoručky. To ma hrozne nebaví, tie jednoručky sú proste zdlhavé, nudné, naťahovačky, stráca tá hra svižnosť, neviem. Ale na toho bojručkára je to zábava, prídete, dáte mu, neviem, na zavára, hej, dáte mu čelo, drbnete drťak za nejakých 50 tisíc, vybavené, väčšinou tam nikto nemá ani 30 tisíc života v tom PvPčku. Zaujímavé, no. Ale stretnete sa s ďalším tankom, s ďalším hráčom na štíte a naháňate sa tam 5 minút, no. Nerozumiem, no. O chvíľočku máme vyskakáno, myslím, že predposledný, áno. Takže ešte 12 kociek presne. Čas mám nejakých 11 minút, čo tu behám. Takže sa aj vykecávam. A tak ďalej, ale hovorím do 15 minút môjim ľahučkým tempom, tým, že som aj sám v skupine, samozrejme to ide rýchlejšie. Jedno s druhým, no. Napríklad keby som mal tu na trpazlíka, tak mám resetované cooldowny, môžem ďalšiu zástavu dávať. Ja som si musel chvíľku počkať. Samozrejme, keďže nie som v skupine, tak nemám ani zrýchlenie z tej zástavy, takže neudieram tak rýchlo. Ďalšie masívne jadrá. No a máme tu posledný portík. Potom sa pozrieme na to. Odhadovaný výdelek je skoro 1000 zlata. Alebo ani nie, 1000 zlata, 600 zlata, nie? Alebo ak som to rátal. No neviem, veď uvidíme sami. Ja sa tiež nechám prekvapiť. Ale aj keby som za 15 minút hrania zrobil 600 zlata, myslím, že za hodinku to je 2,5 tisíc, čo je zaujímavé číslo. Že za deň hrania bez problémov robíte tých 10-15 tisíc. Samozrejme, potom všetko hodí k šaškom, to už je trošku heroický výkon to tam naházať. Máme to hotovo. Samozrejme záleží od toho, čo vám aké veci napadajú. Keďže vám napadajú napríklad viacero zbraní, oboručne a tak ďalej, tak už máte ďalších 10-15 zlatá, než to nejaká, neviem, ramena alebo niečo, alebo opasok, máte jedno zlato, takže aj v tom je veľký rozdiel. Ja ďalšiu mám výhodu, ďalší bonus, že mám toho psa. Ja si to popozerám, čo tu mám. Nejaké. Niekedy padne aj v tom, nejaký slušný stat, ktorý potrebujem.
Hodnota kritický zásah, no. Pekné zlatý stat. Viacerých potešil určite tento prsteň, keď je to nízka úroveň, samozrejme dá sa to dvihnúť. Čo som mal, aha, nepodstatné. No, 18,4 prsteň, výborné. Takže zaokrúhlim 650, nech nežerem. Takže 650 a mám 160, to znamená, že som zrobil 510 zlata. Takže 500 zlata za nejakých 10-12 minút. 15 aj s predaním, vysypaním. Takže ja myslím, že to je fajn farma. 500 zlata za 15 minút vám kto dá. A pre ľudí, ktorí napríklad nebehajú rebríčky, by to bol možno ideálny spôsob. Čiže to je prvé videjko ohľadom zlata. Ďalej vám ešte spravím jedno videjko. A to myslím, že každý pozná. Takže to bude trošku kratšie. Dobre, zatiaľ ľudia a vidíme sa v druhom videjku.